Predstavme si, že hráme hru a chceme sa posunúť dopredu, lebo pred sebou vidíme ľud alebo niečo iné, čo nás zaujíme a chceme ísť k tomu. Automaticky pridržíme klávesu 2TV, ak sa potrebujeme posunúť doľava, stiahneme po Ačku, doprava Dčko, a ak sa chceme vrátiť, tak Sko, robíme to úplne prirodzene, proste takto pohyb postav v hrách je nastavený. No zamysleli ste sa niekedy nad tým, že prečo práve WASD sú tie defaultné klávesy určené pre pohyb vašej postavičky a či to tak bolo aj v minulosti? Skratke nie, nebolo. Ono to bol celkom dlhý proces, kým sa došlo na to a ustanovilo sa WASD ako základ movementu hrateľných postav v hrách vo všeobecnosti. Poďme si tú históriu rozobrať. Samozrejme začať musíme hneď na začiatku, aby som sa prirodzene napojil, a teda arkádové hry na herných automatoch neboli vždy primárnou príčinou rozvratu rodín, premárnenej výplaty a podobných vecí, čo sa dnes spája s gambou, ale v 70. rokoch prišli maty, na ktorých sa dali hrať hry ako Pong, čo bola lokál multiplayerovka. Samozrejme o online multiplayeri sa nikomu ani len nesnívalo, keďže internet neexistoval, ale Pong sa ovládal pomocou joysticku, respektíve páčok, čo dalo základ pre nasledujúce ovládače gamepady, pretože je to dosť praktická vec, či už čo sa týka intenzity zabáčania neskôr v racing hrách ako Gran Turismo. Ale späť v čase, pretože tie páčky sa uchytili aj v Space Invaders. Toto fungovalo v 2D hrách úplne super, keďže sme mali ovládať len pohyb hore a dole, čiže jednu os, ktorou sa bavíme o začiatku 70. rokoch minulého storočia, čiže extrémne dávna doba. Atari 2600, vydané v roku 1977 v Amerike, u nás respektíve do západnej Európy došlo o rok na to. Pre info, v Československu dosiahla popularitu až na konci 80-tok, jak už padal starý režim, a následne došlo začiatkom 80 rokoch legendárne Nintendo Entertainment System, skrátene NES, a ich patentovaný D-pad, kedy prinieslo revolúciu v pohybe, teda ste sa nehybali iba hore a dole, ale aj doľava, aj doprava. Je smiešné, že dnes je to proste basic vec, ale vtedy to bola fakt veľká novinka a boli z toho všetci v piči. Spája sa to aj s počítačovým gamingom, na klávesnici sme mali šípky, ktoré tomu pohybu logicky viedlo, že sa budú používať na presne ten pohyb, ktorým ukazujú, avšak bol tu aj pohyb pomocou kláves HJKL, čo mi príde dosť nepraktické teraz, alebo pomocou numerickej klávesnice, tá sa využila skoro celá, napríklad pri Flight Simulatore z roku 1982, prípadne ja si pamätám aj staré lokál multiplayerovky Volanci, boli zásami, že až pre 4, a tam si tiež používal aj numpad, ak ma pamäť neklame, ale možno blbosť hovorím a pletie sa mi to. Každopádne ešte tu boli aj pokusy o IJKL klávesy. To skôr bolo na 8-bitových počítačoch, ktoré práve tie šípky nemali a chcelo sa tam zachovať tá dominancia pravej ruky, ktorou sa aj tie šípky primárne stláčali. Prišlo im to prirodzenejšie, ako príklad môže poslúžiť ZX Spectrum z tiež 82., ktorý tu môžete vidieť, že aké mal rozloženie keyboardu. Ja by som asi na tom nevedel dobre robiť, ale muselo to byť rozhodne jednoduchšie než to, na čom fungovali pôvodné textové adventúry, ktoré v praxi znamenali, že si reálne musel napísať trebárs Go West, Go North a tak ďalej. Došla mat jednotka, čo je skratka pre Multi-User Dungeon. Tí si to skrátili pomocou kláves N, čo bol smer sever, S ako juh, W ako západ a I ako východ. Potom až prišlo to IJKL, čo to skrátilo. Pripomínalo smer lokalitou na klávesnici, bolo to ľahšie, ale stále to nebolo ono. Nebolo to doriešené. Boli tu 90. roky, vyšiel Quake, konkrétne v 96. a začínalo sa hrať pomocou klávesnice plus myšky. Tým, že dovtedy to bolo situované na pravú ruku, či už numpad, šípky alebo IJKL, tak sme tu mali aj myšku, ktorá sa defaultne používala tiež pravou rukou a nejak sa na tú aj moju dominantnú ruku, ľavú, skoro zabudlo, ale prišiel inovátor, zároveň profi hráč Trash, vlastným menom Dennis Fong, a vy ste si proste vtedy mohli určiť, akými klávesami budete ovládať jednotlivé akcie vašeho charakteru.
Trash si dal na to VASDčko, CTRL bolo skrčenie, medzerník skok, Shift Run a proste tak, ako to máme ustabilizované teraz, tak to on spravil a stal sa špičkou v e-sporte, ktorý bol vtedy v plienkach. No on sám tvrdí, že toto ovládanie prevzal od iných hráčov a sám ho nevymyslel, iba ho spopularizoval. I can't say that I invented it. It was just what was comfortable for me, and as the top player in my generation, people just wanted to use what I used. Inak on za víťazstvo v Quakeu dostal Ferrari 328 od CEO ID Software, čo je slušná insanitka. A toto ovládanie sa stalo vo väčšine hier potom už štandardom, pretože to bolo najefektívnejšie, no môžeme ešte polemizovať s niektorými hráčmi WoWka, ktorí na Reddite zdelili, že im je lepšie používať SDF, vedia tak ľahšie ovládať ostatné klávesy. Osobne mi to ale príde tiež neprirodzené, ale možno je to fakt lepšie. Napíšte do komentu váš názor na to. Inak taký fun fact. Vedeli ste, že vo Francúzsku majú inú klávesnicu než my a že to nie je QWERTY alebo QWERTZ, jak máme my, konkrétne Česko a Slovensko, ale oni majú AZERTY a to z toho dôvodu, že oni si to ustanovili takto kvôli tomu, že dvojité VAQ nepoužívajú tak často. Asi sa zrejme chceli odlíšiť od anglickej defaultnej klávesnice, pretože do dnešného dňa Francúzi moc angličtinu a Angličanov nefilujú. Samozrejme tvrdiť, že šipky úplne vymysli by bolo nepravdivé, keďže sa hlavne používajú v 2D hrách, kde tá myška nie je až tak hodne používaná, ale to VASD dominuje hrám z pohľadu prvej a tretej osoby, čo je veľké percento hier na trhu. Na tie páčky by sme nemali taktiež zabúdať, pretože boli populárne ako dôležitý aspekt gamepadov. Tým sa myslí opäť to, že dizajnéri museli vymyslieť ideálne a ergonomicky komfortné riešenie spojenia páčok a tlačidiel, aby sa s tými gamepadmi dobre hralo, čiže tie páčky, čo boli na tých veľkých arkádových mašinách, boli, áno, predchodcami aj DualSenseu, môžeme to tak nazvať, si myslím. Určite musím spomenúť aj revolučnú vec, s ktorou som si mylne myslel, že prišiel Xbox a Kinect, kedy ste vlastne nepotrebovali žiaden ovládač, pretože ste ovládačom boli vy, a teda vás kamera snímala a na základe toho sa vaša postava hýbala, ale to bolo ešte 7 rokov pred Kinectom, kedy prišlo PlayStation v roku 2003 s iToyom na PS2 a nemôžem nespomenúť aj ďalší spôsob ovládania hier, pretože som spomenul PlayStation a s tým sa mi spája prvá závodná hra, ktorú som hral, Gran Turismo, a tieto závodné hry sa dajú hrať aj pomocou volantu a pedálov, prípadne riadiacej páky pre kajšmentkov, ktorí majú radi manuál, a tiež klasicky to začalo v arkádach, a teda 70. roky. Ako príklad spomeniem Grand Truck Ten z roku 1974 od Atari. V tejto dobe to boli skôr ako len tlačidlá, ktoré sa triggerovali ich stlačením, čiže malo to iba simulovať nejaký ten pocit ovládania auta a proste to fungovalo ako klávesy, že stlačíš a aktivuješ nejakú akciu, citlivosť alebo senzitivita, to sa neriešilo vôbec. Až v 90-kách to začalo byť také ako tak blížiace sa k realistickosti, ale stále len v začiatkoch, keďže došlo Need for Speed, či už spomínané Gran Turismo, hráči túžili potom, aby to bolo ako tak accurate. Došli značky Trustmaster či Logitech, ktorí si to zobrali na starosť a boli za mňa hlavný volant gamepad žraloci, ktorí to tu ovládli. Ja som mal, tuším, tiež Logitech a pamätám si, že som Mafiu 2 v roku 2010 hral pomocou volantu a pedálov tej značky, keď som šoferoval po meste, po Empire Bay, a bol to zážitok. Samozrejme došli neskôr hry ako Euro Truck Simulator, čo reálne ten zážitok z riadenia kamiónu umocňuje. Inak tieto gamepad volanty, respektíve im podobné, používajú aj profi závodníci ako v trenažeroch, čo je dosť super, že ako sa to dokázalo vyvinúť, aby to dokázalo simulovať real life monopost. Určite tu máme aj faktor virtuálnej reality, kde podobne ako aj pri Kinecte zapájame telo, tuto konkrétne ruky, kde držíme ovládače, a pohyb hlavou, kedy na to ten headset reaguje. História vývoja virtuálnej reality je na samostatné video, o tom ti potom poviem, bude to jazda, tu som spomenul to hlavne kvôli tomu, že VR je samostatným nástrojom na ovládanie postavy v hrách. Ale budúcnosť ovládania postav v hrách spočíva v niečom, čo funguje na princípe elektroencefalografie, EEG alebo EEG, čo prakticky má znamenať, že hry budeme schopní ovládať myšlienkami. Firma sídliaca v Silicon Valley Neurosky prišla s produktom Mindway,
ktoré dokáže snímať alfa a beta vlny v našich mozgoch a tým pádom to zatiaľ dokáže iba buď zdvihnúť nejaký predmet tým, že sa budeme na to, že ho chceme zdvihnúť, sústrediť, alebo že sa tempo hry na základe toho, ako uvoľnení sme, spomalí. Je to niečo úplne nové a je to v plienkach, takže to nejakú dobu potrvá. Ale máme tu AI, ktorá revolučne urýchľuje vývoj asi všetkého, tak možno o 5 rokov už budeme mať viac sofistikovanejšie EEGčka, necháme sa prekvapiť. Musím ale povedať, že za mňa je najlepší spôsob ovládania klasický PS DualShock. Doslova som vyrastal s ním v rukách a najlepšie sa mi na ňom hralo, ak sa však nebavíme o nejakých strategických hrách ako Civilization, či klasických point and click hrách, adventúrach, to samozrejme víťazí klávesnica a myš. Ale aký spôsob ovládania je vám najviac komfortný a schválne skúšali ste IEKL alebo ESDF miesto klasického VASDčka? Napíšte do komentu, lajkom ma veľmi potešíte, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, ja sa týmto s vami lúčim a vidíme sa na budúce.